Dve základné techniky, ktoré vám pomôžu úspešne používať zákon príťažlivosti. Toto video je pre každého, kto sa zaujíma o silu myslenia, o vplyvňovanie reality, transurfing a zákon príťažlivosti. Ak je to pre vás nová téma, alebo chcete ju prebadať úplne dohlbky a postupne, odporúčam vám videokurs manifestácie, ktorý som nahral a vytvoril. Čaká tam na vás 5 hodín obsahu a nájdete ho pre seba na webe michaldrienik.sk čo sú teda dve techniky, ktoré nemôžete vynechať? Jasné, niečo sa vám splnilo aj bez toho, aby ste používali to, čo vám teraz poviem. Ale pravdepodobne by ste toho chceli viacej, väčšie zmeny, či už sú to vaše vlastnosti, zmena charakteru, výzoru, vášho spôsobu života alebo niečo materiálne. Prvá technika je to, čo Michal Drieník omiela stále a ľuďom to možno príde aj smiešne a nevidia v tom súvis. To je pravidelné meditovanie. Ideálne každý jeden deň podobne rovnaký čas. Dôvody, prečo vám meditovanie zlepší manifestáciu, tých je naozaj veľa a na to spravím zvlášť video. Podstatné je, aby ste si uvedomili, že veľmi dôležité, aby ste každý jeden deň meditovali. Na dobu 10 až 20 minút. Ak neviete ako, tak dole v komentári je videonávod, ako jednoducho meditovať. A taktiež na tomto YouTube kanáli nájdete v zoznamoch videí veľmi veľa vedených meditácií, ktoré som vytvoril. Ak chcete robiť meditáciu každý deň, vyberte si meditáciu na každý deň. Ja vám garantujem, že pravidelné meditovanie vám zlepší kvalitu vašho života a to, ako sa vám vaše priania a túžby a potreby života naplňajú. Meditovanie je aj krásny duchovný nástroj a veľa duchovných ľudí ma nenávidí za to, že prezentuje meditáciu ako nástroj pre plnenie snov. No už, čo už, ja som taký, aký som. Úprimný. <lým> a to bola prvá technika. A verte, že tých techník a spôsobov je veľmi veľa. Toto sú dve základné. Čo je teda druhá? Druhá je jasná predstava toho, čo chcete. A tá predstava sa rozdeluje potom na vizualizáciu a víziu. Víziu možno poznáte aj pod pojmom diapozitív. Ucelte si jasne, čo chcete. Vytvorte jasný obraz, jasnú predstavu. Dom, auto, lifestyle, zdravie, šťastie, radosť, spôsob života, cestovanie, zážitky, veci, obnos peňazí. Vytvorte si všeobecný obraz, ako chcete, aby váš život vyzeral. Vcíťte sa do tej predstavivosti. Utvorte si to, fantazírujte. Na základe toho si vytvorte vizualizáciu. Vizualizácia je z pravidla viac ako jednominutový vnútorný zážitok, kedy si lahnete do postele alebo na gauč a predstavujete si, vizualizujete priebeh z vášho pohľadu, kde zažívate to, čo chcete zažívať, kde sa vcítevate do tej novej reality, do tej inej, ktorá je už dávno vytvorená. Našťastie žijeme v dobe, kde kvantová fyzika a kde veda stále viac a viac potvrdzuje možnosť zmeny vašej reality, a toho, že tie reality existujú a vy sa na ne môžete vyladiť. Toto už viac nie je dúfanie, to je potvrdené vedou. Nezabúdajte na to, že vaše vizualizácie musíte zažívať z vášho pohľadu. Vy šoferujete auto a držíte volán, vy vchádzate do toho vášho domu, vy si vyťahujete z vercie k peniaze, vy ležíte na pláži, jednoducho zažívajte to z vášho pohľadu. Vytvorte si vizualizáciu, krátky film, ktorý trvá 3 minúty. Táto technika robte ju jedenkrát denne, vždy ráno alebo vždy večer, alebo oboje. Pravidelnosť a nech sa do toho viete ponoriť. A toto je väčšinou, kde ľudia končia. Začnú vizualizáciou a tamto stačí, ani nemeditujú a ďalej nepokračujú s rozvojom vlastných myšlienok. Ako som už hovoril, prvá technika je meditácia, druhá predstavivosť, jasná predstava toho, čo chcete. A tá sa rozdeľuje na vizualizáciu a víziu. Vizualizácia je to, čo sme si pred chvíľkou opísali. A potom je vízia. Víziu vytvorte z vlastnej vizualizácie. Vízia je krátky, rýchly, pohyblivý obraz, ktorý trvá približne 5 sekúnd. Víziu používajte vždy, keď začína nový segment. A nový segment je vždy niečo, čo začínate vo vašom živote počas dňa robiť. Takže ráno vstanete, idete si robiť ráneky, to je nový segment. Idete do kúpeľne, to je nový segment. Idete na nákup, to je nový segment. Prídete do práce, to je nový segment. Robíte si kávu, to je nový segment. Každá nová činnosť je nový segment. A vy musíte byť vedomý človek, duchovná bytosť, uvedomeli, aby ste si vždy vedeli uvedomiť, že začína nová činnosť, nový segment a vy máte použiť Víziu. A teda prehrať si krátky, rýchly, 5-sekundový obraz zložený z vašej vizualizácie. Niečo, čo je tam najpodstatnejšie. Rozumiete? Vyťahujete z toho traileru 5-minútového alebo 3-minútového 5-sekundový trailer. Ešte rýchlejšie, niečo jasné. Ako rýchlo sadáte a chytáte volant. Ako ležíte na pláži a usmievate sa ako pijete tamto mochito, alebo jete to krásne šťavnaté ovoce. Nech je to čokoľvek. Ja vás nabádam k tomu, aby ste na sebe pracovali. Veľa duchovných ľudí povie, že ja ľudí učím materializmu. Lenže čo ak ten materializmus a tá manifestácia je cesta k tomu, aby ste prišli k nejakému vnútornému uvedomeniu? Prečo je dôležité tú víziu používať tak často? Ak máte napríklad za hodinu 100 myšlienok a verte tomu, že ich je viacej, a za deň ste hore 16 hodín, pretože ďalších 8 spíte. Ak máte za jeden deň 1600 myšlienok. Ak je tých 1600 myšlienok reaktívnych, chaotických, náhodných, tak vaša mysel bude ďalej fungovať v reaktívnom, chaotickom, náhodnom móde. A ako vaša mysel celý deň priebežne myslí, vy sa tak priebežne cítite a vy priebežne replikujete váš život, ktorý denne žijete. Preto je dôležité začať dávať mysli jasný obraz, víziu aby vedela, kam má smerovať, aby ste vytvárali nový návyk. Ubehnú dva týždne uvedomelého, jasného, kontrolovania vašej mysle, predkladanie obrazu, ktorý si vy sami vyberáte. A vaša mysel z toho bude mať za chvíľku návyk myslenia. Viete, keď ste niekedy videli fakt dobrý film alebo fakt dobrý seriál, dopozerali ste a tie obrazy z toho seriálu vám stále bežali hlavou. Kľudne aj dva dní, stále ste na to mysleli. A vôbec ste nechceli. Lenže bol to pre návyk, pretože bola tým pohltená. Venovali ste riadne dve hodiny pozornosti tomu zážitku. A takto bude fungovať vízia. Vy jej to budete dávať tie mysly tak často, až ona nás to spraví návyk. A bude na to myslieť pravidelne. Vy to budete samozrejme podporovať. Až to je spôsob, kedy môžete smerovať k tým cieľom, k tej inej realite, k krajšiemu životu. Pretože povedzme si úprimne, všetci chcete krajší život, všetci chcete zmenu. A keď budete meditovať, otvoria sa vám cesty. A keď budete vizualizovať a používať vízie, usmerníte tie cesty. Ten výber. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Ja som Michal Drienik a pomáham ľuďom na ich ceste. Ako si tvoriť krajší život. Manifestovať. Všetky knihy, ktoré som vydal na tému osobnostný rozvoj, motivácia, inšpirácia, dosahovanie cieľov, používanie myslenia a vizualizácie nájdete na e-shope goodvibes.sk. Nedávno vyšla najnovšia šiesta kniha Ako pochopiť a zmeniť medziludské vzťahy. Ak vás zaujíma primárne iba zákon príťažlivosti o reality, tak som vydal videokurs manifestácie, kde je až 5 hodín obsahu, plus bonusové videá a súkromný kontakt na mňa, kde môžeme potom ešte spoločne konzultovať o týchto témach. Takýto kurz manifestácie si môžete zakúpiť na webe michaldrienik.sk Ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád za palec hore a dajte odber videí, aby vám neušli ďalšie takéto videá. Podelte sa dole v komentári, čo vám najviac pomáha vládiť sa do vašich snov.